tomto dni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam povedal: najväčším zo všetkých dní u Allaha žalla ša'nuhu je dnom obetovania. Tento dnešný den, bratia a sestry. V roku 10 hijri sa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam vybral spolu so svojimi priateľmi. Bolo ich 100 000 do Meky, aby vykonávali put. Vtedy Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bratia a sestry, ozrejmil základné piliere islámu, zhrnul učenie islámu, o čom je vlastne islám. Okrem iného v tomto prejave Muhammad sallallahu alaihi wa sallam povedal: o ľudia, váš Boh je jeden, Allah žalla ša'nu, a váš praotec je jeden, to je Adam alaihi salam. Najlepší z vás je ten, ktorý je najbohabojnejší. Čím ste bohabojnejší, čím máte väčšiu takvu,